Čo sa týka takého profesného života, tak od 14. A tých 14 bol pre mňa taký prelomový bod toho, že človek sa musel v podstate osamostatniť po takej psychickej stránke, odosobniť od toho života závislého nielen od rodičov, to vôbec nie ako na rodičoch som bol závislý, ale odosobniť sa od nejakého systému, ktorý som musel obetovať voči, nedá sa povedať úspechu, ale voči nejakým snom, lebo ako podľa mňa úspech je taký relatívny pojem. Dôležité je, aby človek bol vo vnútri sám so sebou spokojný, aby sa mohol ráno, aby si mohol oplaknúť tvár a aby sa mohol pozrieť sám sebe do očí, že ten deň nebol preflakaný, alebo že ho netreba využívať každý deň na 150%, nestačí, keď ho využijem na 120%, ale určite pod 100% by to nemalo byť. Tá charakteristika úspechu je podľa mňa, nemôžem povedať, že v závere života alebo v závere kariéry, ale keď za sebou človek vidí prácu takú hlbšiu, aspoň pre mňa, keď vidím za sebou ľudí, ktorých som kvázi vychoval, alebo ľudí, ktorým sa darí vďaka tomu, že som ich učil, vďaka tomu, že som im pomohol k niečomu a oni sa adaptovali do toho prostredia, alebo tak to ja považujem za, nie že úspešné, ale skôr za krok k tomu úspechu, ktorý by mal byť kvázi takým vrcholom. Tak pokiaľ sa jedná o ciele, tak napríklad ja si odjak živa ciele robím krátkodobé, lebo dneska je doba, ktorá praje, to si povedzme otvorene, ale zdravotne nás vyčerpáva a to si uvedomujú jak mladí, tak starí ľudia, si myslím. A nie je dobre si dávať dlhodobé ciele, lebo ja som nerád, keď sa sklamem sám v sebe a ja si myslím, že keby som si dal dlhodobý cieľ a ho nezvládnem po fyzickej stránke, tak by ma to určite zlomilo. Tie krátkodobé ciele sú pre mňa oveľa podstatnejšie, lebo vidím v tom väčší zmysel, dávajú mi väčší rozlet a hlavne človek sa do nich zapalí na tých 150% a nerozkúskuje si to, lebo pokiaľ je ten cieľ dlhodobý, tak vidí dlhý časový horizont a odkladá si to zbytočne a to nie je moc dobré. Podľa mňa je veľká pravda, že človek sa v priebehu života zmení niekoľkokrát. A to myslím od základu, že sa zmení. Zmení si hodnotový systém, rebríčky, ale tá podstata toho človeka, nie že v sne, ale jak ste vyhovorili, v niečom, čo v ňom drieme, je tá najpodstatnejšia. A ja si myslím, že je to o veľkej miere šťastia. Tak ja si myslím, že byť mladým a úspešným je to, aby dostal človek šťastie odhaliť to, čo sa v ňom skrýva. A to je asi najpodstatnejšie. A ja stále hovorím, že šťastie sa nachádza okolo nás a koľko ho dáme, tak toľko ho príjmeme a myslím si, že pokiaľ človek bude dávať veľké množstvo energie a šťastia druhým, tak ho bude inhalovať aj od druhých a potom zrazu pochopí, že je veľmi ľahké to nájsť.